Pri tejto téme ešte ostávame o vývoji na burzách, ale nielen o tom si poviem viac s Jakubom Rossom, portfólio manažérom spoločnosti Across Private Investments, ktorý prijal pozvanie k nám do štúdia. Prajem príjemný dobrý deň. Dobrý deň. Tak poďme sa teda opäť pozrieť na burzy. Ráno boli v miernom pluse, dobrá nálada však netrvala dlho a zaujíma ma teda, aký je stav teraz na obed. Áno, akciové trhy vstúpili do nového týždňa vo vypredajovej nálade. Tým primárnym dôvodom bolo rozšírenie koronavírusu mimo hranice Číny, kedy už sa zdalo, že v podstate nejakým spôsobom táto situácia sa stabilizuje. Nové prípady sa vyskytli najmä teda v Južnej Koreji, v Taliansku alebo napríklad v Iráne. To teda viedlo na začiatku týždňa, aby európske burzy poklesli približne 4%. Najviac teda tých strát zaznamenalo konkrétne Taliansko, ktoré prepadlo o nejakých 5%, takisto aj Spojené štáty americké, tam tamojšie burzy prepadli o nejaké 3%, čo je najhorší jednodenný pokles od nejakého roku 2018. Aj Dow Jones mal veľmi zlý deň. Áno, áno, presne tak. Čiže v podstate bez výnimky regiónu na akciových trhoch zavládla vypredajová nálada. V podstate aktuálne dneska už môžeme vidieť postupnú stabilizáciu situácie, taký mierny optimizmus a európske burzy už napríklad otvorili mierne v zelenom. Ale ako som spomínal, teraz sú opäť v červenom, tak povedzme si aj o tom viac. Áno, v podstate trhy potrebujú jednoznačné náznaky stabilizácie na to, aby vedeli týmto spôsobom zareagovať a aby opätovne nastúpili do svojich pozícií. Aktuálne situácia stále neprehľadná, pretože tie prípady pribúdajú. Aktuálne sa teda vynárajú nové krajiny, kde teda tento koronavírus panuje. To znamená, že v blízkosti historických maxim je určite na nejakom programe dňa opatrnosť, a to môžeme vidieť aktuálne výpredaj na akciovom trhu, čo teda aktuálne akciové trhy zaceňujú. Keď si to pozrieme na tých konkrétnych číslach, tak francúzske, nemecké alebo talianske akcie si pohoršili o niekoľko desatiniek percenta, takže tie poklesy sú predsa len miernejšie ako včera. Áno, tá situácia sa nejakým spôsobom zastabilizovala a história v podstate ukazuje, že ak napríklad máme za sebou takýto dramatický pokles vyšší 3%, tak ten následujúci deň väčšinou prichádza upokojenie a potom európske, respektíve americké burzy sa predmietnú do zelených čísel. Spomínali sme, že investori dnes predávajú najmä akcie bank a automobiliek. Prečo práve tieto tituly? Áno, nie sú to iba automobilky a banky, ale v podstate poklesli akcie spoločností, ktoré sú najviac obchodne naviazané na Čínu. Sú to teda napríklad aj ropné spoločnosti, sú to spomínané automobilky, banky, ale aj letecké a prepravné spoločnosti. Takže v podstate tých kanálov, prostredníctvom ktorých sa táto epidémia môže z Číny preliať do svetovej ekonomiky je naozaj veľa. Čína je napríklad najväčším exportérom medziproduktov, ktoré sú určené na finalizáciu finálnych výrobkov. To znamená, že môže to narušiť nejakú subdodávateľskú globálnu sieť. To je dodávateľský reťazec, o ktorom sa teraz veľa hovorí. Čiže tých kanálov je naozaj veľmi veľa, prostredníctvom ktorých sa táto epidémia môže pretaviť aj do svetovej ekonomiky a začína sa hovoriť aj o nejakej deglobalizácii, ktorú začal v podstate aj Donald Trump svojou protekcionistickou zahraničnou politikou, pretože firmy nejakým spôsobom začínajú rozmýšľať nad plánom B, aby nejakým spôsobom znížili závislosť na Číne, z čoho by napríklad mohli profitovať aj krajiny v rozvíjajúcej sa Ázii. Vy ste ten vývoj na európskych burzách dnes pozorne sledovali. Čo vás ešte zaujalo? Čo je ešte zaujímavé, čo by sme mali tak povedať zhodnotiť a zanalyzovať? No v podstate napríklad také bezpečne vnímané aktíva potvrdili svoju pozíciu. Napríklad také zlato sa aktuálne obchoduje v blízkosti 7-ročných Maxim. V eurách napríklad sa hovorí o historických maximách. To znamená, že tieto bezpečne vnímané aktíva určite nejakým spôsobom zamerali nahor. Môžeme teda hovoriť aj napríklad o rope, ktorá poklesla včera o nejakých 5% od svojich tohtoročných maxim, je približne 20% nižšie, čo teda samozrejme je vidieť aj na našich čerpacích staniciach a na cenách pohonných hmôt. Napríklad ale čo je ešte paradoxné alebo zaujímavé, čo by stalo za spomenutie, je situácia na dlhopisovom trhu. Aktuálne teda investori zaceňujú to, že nejakým spôsobom centrálne banky budú na takúto situáciu reagovať. Hovorí sa najmä o americkom Fede, ktorý by mal v tomto roku znižovať úrokové sazby dvakrát, aspoň to teda zaceňujú derivátové trhy. A v podstate vidíme aj reakciu na tých dlhopisoch, že ceny týchto dlhopisov rastú a naopak výnosy klesajú nadol. V prípade napríklad 30-ročnej splatnosti, v prípade amerických štátnych dlhopisov hovoríme o historických minimách výnosov, takisto aj v prípade 10-ročnej splatnosti. Napríklad tak v Nemecku už celá výnosová krivka sa pretavila do negatívneho teritória. To znamená, že Nemecko si až na 30 rokov dokáže aktuálne požičať za negatívny úrok. Ale naopak, v Taliansku výnosy zamierili nahor, čiže Taliani si vlastne na finančných trhoch požičiavajú o trošku drahšie ako predtým, čo vypukla u nich epidémia koronavírusu. Áno, v podstate tieto problémy, ktoré sa pretavili v Taliansku, najviac zasahli ten sever krajiny, ktorý je priemyselne najvyspelejší. Hovorí sa o ekonomickom motore krajiny. Presne tak, tvorí až približne pätinu HDP Talianska.
Navyše Taliansko je jednou z najnavštevovanejších krajín na svete, to znamená, že určitý príspevok má aj cestovný ruch, ktorý aktuálne vidíme, že určite poklesne, pretože tie mesta a regióny sú ľudoprázdne. Vidíme tam nejakým spôsobom paniku, ktorú sme videli v Číne, kedy teda táto epidémia vypukla. To v podstate za sebou prináša nejaké obavy, respektíve obavy o to, že talianska vláda bude nejakým spôsobom zasahovať. Hovorí sa o nejakých dodatočných fiškálnych stimuloch, čo by teda opätovne mohlo dostať potlak štátnu kasu, pretože aktuálne vieme, že teda zadlženie talianskej ekonomiky je približne 130% HDP, čo už nie je málo. Najvyšší v Európe. Presne tak, to by opäť mohlo so sebou priniesť problémy a preto sme videli aj reakcie na talianských dlhopisových trhoch, kde teda investori sa zbavovali týchto dlhopisov, čo vynieslo ich výnosy na približne 1% v prípade 10-ročnej splatnosti. Tak nemala by teda vláda v Ríme zasiahnuť a pomôcť ekonomike, keď je hrozí recesia? Je to úplne pochopiteľné, že vláda sa nejakým spôsobom snaží ekonomiku naštartovať, dlaže po tom, čo Európska centrálna banka čoraz viac vyzýva štáty, aby nejakým spôsobom fiškálne zasiahli, pretože menová politika nedokáže už tieto problémy vyriešiť. Na druhej strane treba byť veľmi opatrený, pretože to zadlženie je určite veľké a mohlo by to spôsobiť ďalšie problémy. Aj napríklad na tom spomínanom dlhopisovom trhu, pretože každé zvýšenie výnosov predražuje náklady na obsluhu dlhu a to potom dodatočne donáša nejaký tlak na verejné financie, spôsobuje to problémy v podnikateľskom sektore. Vieme, v akom stave je bankový sektor, takže tá snehová guľa by sa mohla opätovne nejakým spôsobom rozbehnúť a to so sebou prináša určite negatívne dopady. Takže zrejme lepšia cesta je štrukturálne reformy, o ktorých odborníci hovoria už niekoľko rokov. Áno, to je určite cestou. Ale to je ťažké robiť v ťažších časoch. Naozaj je to ťažké v ťažších časoch, ale videli sme, že v podstate je to veľmi náročné aj v tých dobrých časoch, ktoré by sa mali na takéto štrukturálne reformy využívať. Nie je to problém iba talianske, ale v podstate celej Európy štrukturálne reformy tu naozaj chýbajú a keď sa nestihli teda spraviť v dobrých časoch, tak už veľmi náročnejšie je to spraviť v tých horších časoch a vidíme, že tie prichádzajú, že tá svetová ekonomika je ozdravenie nejakým spôsobom ohrozené tým, ako sa vyvíja koronavírus. Sami to v podstate pozorujeme na jednotlivých jednak mäkkých, ale aj tvrdých dátach, ktoré postupne prichádzajú. Keď už hovoríme o tej epidémii koronavírusu v Taliansku a o tom, že teda zasiahla najmä sever krajiny, teda ekonomický motor celého Talianska, ktoré odvetvia, respektíve ktoré firmy najviac pocítili túto epidémiu? Zrejme pôjde o obchodníkov a turizmus. Presne tak, najmä teda ten turizmus, ako som spomínal, Taliansko je jedno z najnavštevovanejších krajín na svete, takisto aj malý obchod, v podstate aj celý priemysel ide to naprieč jednotlivými odvetviami, čiže naozaj ten dopad je širokospektrálny na celé to odvetvie a nejakým spôsobom budú určite trpieť podniky, ktoré nejakým spôsobom nebudú vedieť splácať možno úvery, vieme, ako je na tom bankový sektor, takže opätovne to, čo som už spomínal, tá snehová guľa by sa nabalovala, nejakým spôsobom by musela zasahovať vláda, zvýšil by sa dlh a tak ďalej a tak ďalej. Veľa sme hovorili o tom, že Taliansko teraz hrozí recesia, mali ťažký štvrtý kvartál minulého roka, teraz to vyzerá opäť zle v prvom kvartáli tohto roka. Ak bude opätovný prepad, dva kvartály po sebe, budeme hovoriť o technické recesie. Ako vy vnímate túto pravdepodobnosť? Naozaj to hrozí? Naozaj sa to môže stať? Uvidíme, akým spôsobom sa vyvinie situácia. Zatiaľ teda počúvame to, že nejakým spôsobom počet nakazených mierne rastie, aj teda počet úmrtí, takže uvidíme, akým spôsobom talianska vláda zasiahne. Je potrebné povedať, že v podstate Taliansko nie je Čína. Číne sa veľmi rýchlo podarilo nejakým spôsobom zareagovať. Tam sme videli, ako rekordne rýchlo sa postavila tá spomínaná nemocnica. Uvidíme, akým spôsobom sa s týmto popasuje Taliansko. To znamená, že ak by sa nejakým spôsobom podarilo zastabilizovať túto situáciu, ak by prišli nejaké fiškálne stimuly vlády, tak nemuseli by sme vidieť až také prepady, čo sa týka ekonomického rastu. Naopak, ak teda uvidíme, že táto situácia nejakým spôsobom sa vymýka kontrole, tak naozaj to riziko recesie nejakým spôsobom hrozí. Každopádne samotná recesia, to nie je nejaké neslušné slovo, je to prirodzený vývoj ekonomiky. Závisieť bude od toho, aká veľká bude tá recesia, ak by to bolo naozaj iba -0,2, -0,3 medzikvartálne, nemuselo by to znamenať katastrofu, skôr by to malo iba taký psychologický efekt, ktorý môže vyvolať na burzách ďalšie výpredaje. Určite áno, samozrejme, bude veľmi závisieť od toho, akým spôsobom sa celý tento problém koronavírusu dostane dať pod kontrolu. Nejakým spôsobom, ak by sa to teda podarilo, história to teda ukazuje, že podobné epidémie majú na svetovú ekonomiku, ale aj na finančné trhy nejaký krátkodobý dopad. Ako náhle sa pristúpi k stabilizácii, tak potom ten utlmený dopyt v kombinácii so zmiznutím ponukového šoku vie to zameškané
stále dobehnú, čiže ten ekonomický rast by nemal byť nejakým spôsobom vymazaný, ale mal by byť iba odsunutý na ďalšie kvartály. Čiže ak by sa dokázalo zastabilizovať táto situácia, tak to negatívne by malo byť nejakým spôsobom sústredené do prvého, možno druhého kvartálu a v tých ďalších kvartáloch by malo prísť obnovenie ekonomického rastu. Ale vy teda hovoríte, ak som teda dobre počul, že vlastne tá recesia stále nemusí byť reálna, keď povedzme vláda v Ríme dostatočne zareaguje, alebo prípadne Európska únia. Áno, je to tak. Uvidíme, akým spôsobom teda, aké balíčky, aké opatrenia príjmú. Je možné, že aj tieto opatrenia budú mať skôr nejaký oneskorený efekt, že sa neprejavia skôr. Takže uvidíme, akým spôsobom naozaj sa bude táto situácia vyvíjať na sledujúcich týždňoch. Pán Rose, to bola moja posledná otázka. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste si našli čas a zhodnotili aktuálnu tému. Ďakujem za pozvanie.